Takže toto je už druhý diel. Tento mi to uletel za tých pár sekúnd. Sa ma bojí. Lebo ja mám brokovku. A on má letadélko. Dokonca aj raketiaček máme. Nemám vás rád, prasátka. A toto som zabudol, jak sa otvára. A ideme dál. Toto má viacej misií, ale my si ukážeme tie základné, nie bonusové. Bonusové sú vianočné a neviem aké. Ťažký kaliber, prasátko. Né. Dúfam, že tu slíz nebude. Tie špeciálne sú najhoršie. Ale tu tuším slíz není. Aha, takto vyzerám. Ani strieľať neviem. Áčko. To ich budeme strieľať. Červenú kartu nemám. Čo sa stane, keď do tohto človeka strelím? Tento zvučík, lebo to je mimozemšťan. Oh my god, zase? Aj on povedal. Oh my god, asi. Neviem, nepočul som. Strieľal som. Zebni. Zebni. Né. Mal som tohto prvej zastreliť. A potom tých ostatných. Na Minecrafte sa mi darí a tu neviem ani jednu misiu dať. Tu sa tu zrazu objavil. Nejaký maličký život mám a furt tam idem. Squish. Nič mu to nespravilo. Mám rád, keď sa rozletia. Sa to volá, že hollywoodský holokaust. Tak prečo nestrieľať asi všetkých?
A toto to bude najťažšie. Lebo ja ani neviem, kam máme ísť. Secret place. Ešte k tomu, keď zdvihnem to plátno, tak ich tam bude veľa.